dostala, či to ešte nedostane? To bolo včera, čo? Ten balík. Nedostane. Prečo? No lebo som nedal adresu dobrú. Zlú? Ne. No tak čo, ti to príde nazad? Nepríde. Nie? Bo tam som nedal ani odosielateľa nič. A kde to bude tu na, potom by to bolo tu na pošte, nie? Nie, no to už nič, to už sa stratilo.